Modlitba o voľbu povolania. Svätý Michal, archaniel, patron dobrej voľby, spolu s tebou stojím pred Bohom, otcom môjho bytia a mojich osobných dejín. Verím, že má plán môjho života a neprestane sa mi prihovára vo svojom slove a v životných udalostiach. Ty si premohol satana mečom Božieho slova a celou bytosťou si si vybral Boha. Vypros mi milosť prijímať vnuknutia Ducha Svätého a pomôž mi počúvať hlas Božieho Syna, aby som mohla rozpoznať a vybrať si cestu zhodujúcu sa s Božou vôľou. Chcem Pána chváliť aj vtedy, keď mi ukáže životnú cestu v manželstve, aj vtedy, keď ma vyzve na cestu zasveteného života. Svätý Michal, archaniel, modli sa za mňa, aby som mala odvahu nasledovať hlas povolania. Nech moja voľba bude v súlade s tvojim volaním a tvojou voľbou. Kto je ako Boh? Amen.